Dingli Eng sa stal majstrom sveta. Čauky mňauky, zdravím vás Myšík a vítam vás pri poslednej partii, ktorá rozhodla o titule majstra sveta v roku 2023 medzi Rusom Janom Nepomniačím a Číňanom Dingom Lienom. Keďže klasický šach na 14 partii skončil remízovo 4-4, teda 7-7, tak sa následne hrali rapidové partie, 4 rapidové partie, no a práve v tej poslednej štvrtej, keďže prvé 3 skončili remízou, sa úplne v závere rozhodlo o titule majstra sveta. Túto partiu si pozrieme, lebo naozaj bola to tá finálna bodka a Ding Lien zostal ležať doslova za šachovnicou a boli to hlboké emócie. Čiernymi bol v tejto partii Ding Lien a bielymi bol Nepo. No a hrali v podstate takéhoto opäť Španielku, ale s takouto ideou. On vlastne tuto hral na toho bielopolného strelca po A4, strelec D7, H3. Taký zaujímavý ťah, aby vlastne ten strelec sem nešiel a nespravil tú väzbu. Malé ošada strelec E3. Zatiaľ akože všetko je stará známa ako keby teória. Napadnutý strelec teraz on s ním ustúpil. Prišlo BX a ešte i pomerne ako keby rýchlo ten Ding bol ako keby na toto zrejme už nachystaný, jazdec na C3. Tu v podstate mohol ten čierny uvažovať o nejakom B4 a práve o tom, aby ako keby eliminoval toho jazdca. Ale on teda jednoducho zobral pešiaka, prišlo jazdec na C3 a veža na B8 s veľmi jednoduchým napadnutím ďalšieho pešiaka na B2. SB1, no a strelec B1 je zaujímavá myšlienka, na to sa teda množstvo komentátorov pozastavovalo. Jednak teda z takého hľadiska v podstate pohybu toho strelca, pretože pozrieme sa, ten strelec išiel, že z F1 na B5, potom na A4, potom na B3, potom na A2 a napokon vlastne zastal na B1 a to iba s jedným cieľom, že vlastne ten biely si chcel toho bielopolného strelca nechať, aby mohol následne potom v budúcnosti niekedy v strednej hre hrať práve po bielých poliach. Toto bola ako keby jeho kľúčová myšlienka, ale na druhú stranu ten bielopolný strelec sa tu dostal v podstate do takého väzenia, ktorého si vytvoril sám úplne s vlastnými figurami, pretože pod diagonále B1 a H7 sú vlastne pešiaci, takže tam sa vôbec nevedel dostať. A tiež tá väža na A1, no teraz síce napadá pešiaka, ten je pokrytý, ale v podstate tá väža sa nemá kde rozohrať. Takže je to také trošku kontroverzné, ten čierny vlastne zahral dáma na E8, napadol, teda nie že napadol, ale pokryl si svojho pešiaka na A4. No a prišlo teda B3, C5. A tu vidíte, že vlastne ten strelec na B1, tá jeho ako keby cesta o myšlienka vlastne úplne končí. On je tu totálne ako keby zaviazaný a zavretý vo vlastnom priestore. No dobre, ale poďme ďalej. Prišlo C5, stále je to rapid, inak musíme povedať, že tie rapid partie na to, že tam bolo tempo 25 minút plus 10 sekúnd na partiu, hrali pomerne veľmi, veľmi presne. Takže videli sme kvalitné šachy napriek ako keby zrýchlenému tempu. Jazdec krát A4, jazdec na C6, takisto chvíľami sa ako keby zapodievali, ale ten jazdec mierí napríklad na D4, odtiaľto jazdec na C3, A5, pešiak bol napadnutý na A6, jazdec na D2, strelec E6, jazdec C4, D5, no a Ding v podstate ide ako keby do toho bieleho s tým, že vlastne chce napádať aktívne vlastne tie centrálne polia a hľada nejakú protihru. Takže prišla výmena. No a teraz tí pešiaci sú tu takí ako keby trošku oslabení, ale nič sa nedieje. Strelec D2, teraz sa vymenili na C3 obidva jazdci. Vymienia aj toho jazdca na C4 a teda už sa čierny vzdáva toho bielopolného strelca. No a teraz keď som ja pozeral na tú partiu, tak v podstate pokiaľ chceme nejakým spôsobom toho strelca zapojiť, tak tu je takáto ako keby logická cesta opäť na A4 a skúsiť ako keby na tejto diagonále. A napokon sa v partii stalo úplne niečo iné. Prišlo strelec na D8, strelec D2, strelec na C7. Teda ten čierny špekuluje, že ak by si napríklad s dámou vytvoril nejakú takú batériu aj zo strelcom, tak prípadne na H2 môžu vznikať maty. Prišlo C3 s už takým aj opäť ako keby protiútokom, napríklad dáma na
C2, D4i, ak tu by vlastne stála dáma a strelec, tak aj on by si vytvoril ako keby batériu a mohol zaútočiť na H7, alebo prípadne tá dáma môže vyskočiť aj na H5 a odtiaľ vlastne útočiť na to H7. Išlo F5, no a začína sa partia akože byť veľmi, veľmi zaujímavá. Už aj teda času im ubúdalo. F5, veža E1, veža na D8, veža A2. Opäť taký akože zaujímavý ťah, že vlastne blokujem si toho strelca, že čo s ním vlastne chcem ako keby spraviť. Asi tá myšlienka nepa bola tú väžu po tej druhej rade tam niekde dostať v prípade potreby. Dáma na G6, dáma v podstate aj mierí odtiaľ to jednak na G6, ale môže aj na D6 potom ísť dáma E2, dáma na D6, takže on predsa len prevádza práve na to pole, kde by teoreticky mohol spraviť nejaké útoky. No a prichádza G3. Veža na E8, vidíte, že vlastne tie čierne veže sú úplne perfektne ako keby podporujú tých pešiakov a tí pešiaci jednoducho čakajú na to, že či zahrám F4 alebo E4, takisto vlastne ten strelec podporuje dámu, sú tu ideálne nastavení, no a ten jazdec čaká na to, že buď ak sa zahrá E4, tak cez E5 ho môžem aktivovať, alebo prípadne niekedy môže odskočiť na pole D4, takže figury čierneho sú úplne aktívne nachystané. Aj keď teda ten bar nám hovorí, že je to úplne vyrovnané, ale predsa len tá dynamika tej pozície toho čierneho je tu podľa mňa taká ako keby vyššia. Dáma F3, no a prichádza ako keby pomerne záväzný ťah E4. Záväzný ťah, teraz vlastne on tu zahral to G3 a tým pádom tá dáma tam nedokáže vbehnúť. Je napadnutá samozrejme biela dáma, ale po nejakých výmenách vlastne sa aktivizuje práve ten bielopolný strelec. Bielý to zobral, najprv vložil jazdec na E5, aby s tempom napadol dámu, dáma na G2, no a jazdec na D3. Teda vlastne napadol jednak tú väžu, jednak prípadne ohrozuje aj F2, ale hlavne teda blokuje práve toho strelca na B1. Preto sa ten bielý rozhodol teda aj o výmenu. On to má síce dvojpešiaka, ale to by nemal byť ako keby nejaký zásadný problém. Bielý bere ďalšieho pešiaka, najprv prichádza šach na E1, strelec na E1, v podstate vynútené ťahy, dáma na C4, teraz ešte s tempom napadol väžu na A2, väža na A1, takže vidíme, že to väža A2, väža A1, to väža A2 bolo asi také možno zbytočné, ale samozrejme vtedy to bolo ťažké ako keby predpovedať. No a až teraz dobe a ten čierny väžou na F5. Dostávame sa do situácie, kedy má čierny o pešiaka viacej, ešte k tomu navyše akože voľného, krajného. Máme rovnako farebných strelcov na šachovnici, ale pozícia aj vzhľadom na takúto dynamiku by mala byť jednoducho v rovnováhe. Ten biely môže dať napríklad šach tomu kráľovi, niekedy vlastne toho pešiaka tu napadnúť. No a hralo sa ďalej SD2, H6, aby teda mal nejaké ústupové polia s tým kráľom, dáma na C6, napadol strelca, dám veža na F7, veľmi pekné, ako keby keď ide toho strelca, lebo ten strelec je tu veľmi užitočný, keď ide pešiaka na A5 a zároveň útočí aj na pole G3, pretože ak sa dáma niekedy dostane, čierna dáma, teda napríklad na pole D4, ak zmizne pešiak na C3, tak jednoducho tu vznikne väzba a bude môcť vyhodiť napríklad pešiaka na G3. Prichádza veža na E1, král H7, aby teda na poslednej rade nedovolil tomu bielemu si dávať nejaké šachy s tempom. Strelec na E3, veľmi ako keby taký akože pekný ťah, jasne chce zobrať toho pešiaka. Strelec na E5, tiež napadol pešiaka na C3. No a prichádza dáma na E8. Je napadnutá väža, tá väža je zatiaľ teda krytá dámou. Strelec na C3, napadnutá väža, veža na C1. No a tu v podstate Nepo mohol vynútiť, čierny zahral teda vežou na F6, aby tá veža aj bola krytá, zároveň teda on mohol ustúpiť so svojou dámou a tá dáma teda krila vežu, aby mohol teda manevrovať s dámou a nemusel myslieť na vežu, že je napadnutá. A tu mohol Nepo vlastne vynútiť svojím spôsobom emizu, napríklad niečím takým ako strelec na D2, čím vlastne ten strelec sa dostáva do väzby, nemôže brať strelca na D2, lebo ide o dámu. Musel by zahrať niečo ako dáma na D4 s útokom na F2, čím ten biely vlastne získava síce strelca, ale tu vlastne by došlo k takému nejakému šachu, hop, môže dať takto najprv šach na F3, samozrejme král H2, dáma na F2,
LH1 a napríklad takýmto nejakým opakovaním ťahov by mohla dojsť emíza. Ale ťažko povedať, možno to aj Nepo ako keby nevidel, lebo už naozaj mali málo času a možno chcel hrať aj na výhru. Stalo sa dáma na D7, čo je akože stále v pohode. On má v podstate v pláne ísť na túto dlhú diagonálu a aj na tejto dlhej diagonále mať niekedy ako keby tie večné šachy. Zároveň drží pole A4, aj keď to teraz je tiež aj čiernou dámou. A prichádza dáma na E2. Veľmi, veľmi akože nepríjemný ťah, pretože vlastne plán čierneho je jednoducho zautočiť na to F2 pole, tým pádom viaže vlastne k obrane strelca na E3 a zároveň tu aj môže napríklad niečo také ako keby zablokovať prístup vlastne tej veže ku kráľovi napríklad so strelcom. Prichádza dáma na D5, to znamená, že ten biely jednak ohrozuje stále tých pešiakov, ktorých má vlastne čierny ako keby iba o jedného viacej, ale vidíme, že sú vlastne dvaja už ako keby voľní a stále váha s tým, že nejakého zobrať. Ešte teda tu si ukážeme veľmi kooperatívny variant, ak by zobral náhodou strelca, tak ide vlastne dáma na E1 šach a v ďalšom ťahu teda vezme väžu, takže toto nemohol vyhodiť. Dobre, prišlo dáma na D5, stalo sa strelec na B4, teraz vlastne už ten čierny, síce ten jeho strelec je taký, že menej aktívny, ale bráni obidvoch tých pešiakov. Veľmi nepríjemné, pretože teraz ak sa čierny nejak skonsoliduje, tak môže potom uvažovať vlastne o postupe s tými pešiakmi dopredu a keď jeden z nich napríklad postupí aj na C3 alebo na A3, tak už to bude pre toho bieleho ako keby veľmi, veľmi nepríjemné. Prichádza dáma na E4, šach, král na G8, dáma na D5, no a tuto už vyzeralo, že vlastne ide ako keby väčší šach a vlastne pôjde sa do tých bleskových partí. Prišiel teda opakovane znova ťah dáma na E4 šach, no a prichádza vlastne ako keby ten hviezdny moment celého zápasu a ťah, ktorý vlastne vyhral Dingovi titul majstra sveta a stal sa v tom šachovom svete v podstate nesmrteľným. Prichádza veža G6. Tu ako keby veľa komentátorov zhýklo, a to z jednoduchého dôvodu, pretože tá veža, tú vežu si dáva ten čierny ako keby sám dobrovoľne do takejto väzby a pointa je, že vlastne hrozí napríklad H4 i H5 a tá veža vlastne zrazu o ňu príde. Veľmi, veľmi akože nebezpečné, že dať sa takto do väzby, to jednoducho nechcete, ale Ding proste ukázal, že vie ísť ako keby za tú hranu, vie prekročiť svoj vlastný tieň a toto je naozaj, poviem tak, že ťah hodný šampióna, ťah hodný majstra sveta a zvlášť teda v zápase o majstra sveta. Prichádza veža na G6 a tu zrazu tá partia Nepovi skolabovala. Zahral zo pár nepresných ťahov, ako dáma F5, prichádza C4. No a plán je jednoduchý. On zahral vlastne H4 s tým plánom H5 a napadnúť tú väžu. Lenže neuvedomil si, že môže po C4 vlastne zahrať čierny dáma na D3. Teraz je tá dáma krytá a vlastne drží celú túto diagonálu. No a toto je v podstate úplná katastrofa pre bieleho, pretože ten jeho plán s väzbou na väžu na G6 spadá, pretože čiernemu sa podarilo obsadiť túto kľúčovú diagonálu. Zároveň sa posunul aj pešiak dopredu na C4, môže mieriť na C3 a ísť ďalej na premenu dámy. A toto je už naozaj, naozaj koniec. Ešte sa stalo dáma na F3, väža F6, teda je napadnutá dáma na G4, C3, väža na E1, tá väža je krytá, napadá dámu, dáma na G6, teda samozrejme ten čierny by veľmi rád menil dámy. Nemôže nepomeniť dámy, ide dámo na C8, beža na C6, toto je inak tiež krásne vrátenie sa s dámou, jednak teda ponúkol tie dámy na výmenu, ale hlavne zdvojil vlastne na tej 6. rade vežu s dámou a pozrite sa teraz, ako krásne spolupracuje. Veža ide vlastne za pešiaka, to poznáme z tých vežových koncoviek a zároveň s tempom napáda aj dámu. Dáma ustupuje na A8, prichádza opäť veža na D6, s možnou výmenou. Všetky výmeny sú teraz pre čierneho výhodné. Nepo mení, prichádza dáma na E4 šach, opäť nejaký pokus o večný šach, ale čierny dáva dámu opäť na výmenu. On to nemôže meniť, ide dámou na C4, ale prichádza dáma na B1 šach, král na H2 a A4 z druhej strany vlastne postupuje ďalší pešiak do dámy, strelec na E5,
už nepomáha, prichádza ad, i tí pešiaci sa úplne rozbiehajú. Dáma na C7 ešte teda s hrozbou matu. Na toto si musel samozrejme ding dávať pozor. Už obidvaja hrali vlastne pod jednu minútu. Extrémne, extrémne náročné. Dáma na G6 musel samozrejme zabrániť tomu hroziacemu matu. A teraz pozrite sa iba tú situáciu, že ten strelec na B4, on vlastne bráni obidvoch pešiakov a tí pešiaci sa posunuli už o dva rady, už sú naozaj veľmi, veľmi blízko k tomu polu premeny. Prichádza dáma na C4, C2, ten pešiak je krytý, už je iba jedno pole od pola premeny. No a stalo sa, strelec na E3, aby teda to pole úplne, úplne zabezpečil. Strelec na D6, samozrejme, jedna je jedného pešiaka, dáma je na C2 pešiaka, král G2, H5, teda zabránil nejakým možným vyháňaniam, že by on obetoval napríklad pešiaka na H5 za nejaký šach. Poviem príklad, že ak by išlo H5 a vyhodí ho dáma, tak vlastne biely môže zobrať beztrestne pešiaka na C2 ešte aj so šachom a to by sa zachránil. Takže H5, král F1 snaží sa k tým pešiakom dostať a zlikvidovať ich, strelec na E5. G4, to už sú naozaj ťahy zo zúfalstva, ten strelec na E5 dokonca je dlhú diagonálu, aby ďalší pešiak sa mohol dostať jednak do dámy, alebo ísť kľudne aj na pole B2, odtiaľ pokryť poličko C1 premene. No a po G4, hx G4, H5, teda stále je tu ten plán, že ak by ho dáma vyhodila, tak dáma na C2 šach a tu ešte môže teoreticky ten biely dúfať na záchranu, lenže Ding to zahral veľmi presne, zahral dáma na F5, stále drží toho pešiaka, stále je na tej diagonále, teda nehrozia tomu čiernemu žiadne šachy. Dáma na D5 sa stalo G3, teraz dokonca už Nepo v podstate sám útočí na toho kráľa. No a po F4 prichádza A2, toto je strašná pozícia pre toho bieleho a tu už Nepo dokonca je rozhodil figurky za šachovnicou, pretože tá partia je už naozaj, naozaj v tejto chvíli prehratá. Dáma musí brať na A2, inak by si postavil dámu, poličko A1, kryté aj so strelcom, no a po strelec vyhodí F4, sa ten Nepo vzdáva a podáva ruku Dingovi, Ding sa stáva majstrom sveta. V podstate táto situácia je už úplne prehratá, pretože ak by bieli vlastne toho strelca vyhodil, dáma vezme šach, zároveň keď je pole C1 a král po ústupe v podstate si môže kľudne ten čierny postaviť takto dámu a túto partiu bez problémov vyhrá. Zaujímavosťou ešte, keď sa aj pozrieme na hodnotenie tejto partie, napriek tomu, že to bola rapidová, biely hral na, ako keby na výkonnosť ELA 3000, ten čierny na 3300, takže naozaj hovoríme o veľmi, veľmi kvalitných šachoch. Ten prevod toho strelca na B1 to bola taká až zaujímavá myšlienka, novinka, no ale to dingové veža na G6 a ísť do takej samoväzby vyzeralo veľmi, veľmi nebezpečne, ale vlastne práve takýto odvážny ťah ho priviedol k titulu majstra sveta a stáva sa tak 17. majstrom sveta v šachu a vstupuje do tej pomyselnej miestnosti tých nesmrteľných šachistov. Priatelia, ja vám ďakujem, že sme spolu mohli takto stráviť 2 týždne pri tomto zápase o majstra sveta. Ja som si to veľmi s vami užil, ak aj vy, tak nezabudnite kľudne dávať lajky, odbery tohto kanálu a samozrejme do komentu kľudne napíšte, či ste spokojní s tým, ako to celé dopadlo, alebo ste si to predstavovali trošku ináč. No a ja sa na vás budem tešiť pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.